Milovaní bratia a sestry, v živote prežívame rôzne etapy. Niektoré etapy nás tešia, iné sú pre nás veľmi namáhavé a ťažké. Neviem ako vy, ale keď sa môžem hneď v úvode takto osobne podeliť, keď ja mám niekedy také ťažšie etapy, pomáhajú mi spomienky na tie krajšie, na rôzne zážitky, ktoré som mal v čase, kedy mi bolo fajn. A to isté platí o zážitkoch samotných. Keď niekedy prichádza do života ťažký zážitok, ťažká skúsenosť na akékoľvek úrovni, môže nám pomôcť okrem iného aj to, že máme v sebe akýsi náboj pekných zážitkov z minulosti. Takto nejakým spôsobom fungujeme všetci. A teraz si môžeme naozaj domyslieť a premyslieť všetky tie naše zážitky. Alebo dať si teraz otázku, akú dobu teraz žijem, ja osobne. Nie ako spoločnosť, cirkev, ale ja osobne. Či mám ľahký čas a teším sa zo života, alebo ťažší a je mi naozaj na nič? A ako to vlastne zvládam? Jednu alebo druhú etapu? Veľmi podobné to je, ako to zažívali aj apoštoli. Aj oni mali rôzne etapy v tom svojom živote. My poznáme v evanjeliách niekoľko rokových života a vieme, že to nebolo stále ľahké. A dokonca Ježiš ako dobrý majster vedel, že ich čaká čosi, čo bude veľmi ťažkým zážitkom, čo bude veľmi namáhavou etapou ich života. A totiž, keď budú musieť zažiť to obrovské sklamanie, tú devastáciu vlastných nádejí, keď ich majster zomrie na kríži. A oni budú stáť, jak sa hovorí, so sankou v pivnici, absolútne nerozumiac tomu, čo sa vlastne deje. Ako je to možné, že ten Mesiáš, ten, komu sme verili, je zrazu odvisnutý na kríži? A keďže Ježiš vedel, že ich tento zážitok čaká, a potom neskôr ešte obdobie prenasledovania a ťažkostí pre Ježišovo meno, preto zobral niekoľkých apoštolov, aby im dal zažiť tak za úplne zblízka svoje božstvo. Tú nádheru svojej božskej blízkosti. A verím tomu, že všetkým apoštolom, nielen tým trom, potom pomohli tie zážitky s Kristom v tej krásnej dobe, keď bolo ťažko, keď im naozaj bolo na nič. Čo to znamená pre nás, milovaní bratia a sestry? Rovnako aj my niekedy musíme vystúpiť v našom živote na kalváriu. Keď si niekto v úvode kázne povedal, že ja mám iba tie krásne etapy života, tak musím mu oznámiť, že tie ťažké ešte prídu. Lebo neexistuje na svete žiadny človek, ktorý by naozaj prešiel životom len tak, ako by ružovou záhradou, lietajúc 10 cm nad zemou. Každého z nás čaká nejaká kalvária. A tí, ktorí ju niekedy prežívame, vieme, o čom to presne je. Čo vtedy robiť? No presne to, čo nám dnes Ježiš na túto pôstnu nedeľu dáva ako návod. Skúsiť nechať v živote pôsobiť jeho, skúsiť nechať jeho, aby nám dal zažiť seba samého. Teraz si možno poviete, no ale ako sa to robí? Veď to je Božia záležitosť, to je Božia robota v našom živote. Čo môžem urobiť ja preto, aby Boh mi dal zažiť seba samého? Aby som zažil aj ja nejaký duchovný zážitok, o ktorom hovoria kňazi, reholné sestričky, mnohí duchovní ľudia. Čo urobiť preto, aby som zažil vo svojom živote, tak povediac, Kristovo premenenie, čo si hlboko blízke s Bohom. No a na to sú časti dnešného evanjelia ako uliate. Na to sú body z dnešného evanjelia krásnym návodom. Najprv musíme vstúpiť do ticha. Podobne tak, ako Ježiš s apoštolmi vstúpili na horu, do ticha. Jednoducho, v hluku tohto sveta Boh nemôže hovoriť. Možno ani nechce. Ale keď vstúpime do ticha svojho vlastného srdca, aj do toho praktického ticha možno svojej izby alebo kostola, vtedy Boh môže hovoriť. Vtedy sa Boh môže priblížiť. Je taký pekný príbeh, nie? Keď
Niekto sa sťažuje Bohu a hovorí, Pane Bože, stále sa ťa pýtam na rôzne okolnosti môjho života a ty stále mlčíš. A vtedy Boh hovorí, no ako ti môžem čosi povedať, keď stále kecáš, keď stále dávaš otázky. Niekedy potrebujeme stíchnuť a len počúvať. A dôležité je pochopiť, že to nie je len ticho z hluku tohto sveta, ale častokrát aj ticho od svojich vlastných starostí, akési vnútorné vyprázdnenie. To je prvá podmienka, ktorú máme splniť my, aby Boh mohol prísť bližšie. Potom ďalšia podmienka je uvedomiť si a uznať Boží majestát. Podobne ako apoštoli uznali Kristov majestát, jeho veľkosť a v pokore svoju maličkosť. To je základný postoj voči Bohu. Mať v srdci hlbokú pokoru, uvedomujúci, že veľké veci v mojom živote môže urobiť iba Boh. Alebo ako sme z tohto miesta pred pár týždňami uvažovali, že absolútne môže pomôcť iba Boh. No a potom ďalšia podmienka je ísť do toho ticha s Ježišom. Mnohí ľudia totiž hovoria, veď som často v tichu, veď žijem sám, ale nie si tam s Kristom. Často sa to naozaj stáva. Je dôležité ísť do ticha, ale byť tam s Kristom. Jednoducho počítať s ním, počúvať, čo hovorí on. Byť citlivý na to, čo je jeho vôľa v mojom živote. No a ak tieto tri podmienky splníme, potom máme obrovskú šancu, že nám Boh dá zažiť seba samého ešte hlbšie, ešte extatickejšie, ešte krajšie ako doteraz. Že zažijeme naozaj duchovný zážitok. A že to funguje, o tom by vedeli svedčiť možno sestričky matky Terezy. Možno to poznáte. Hovorí sa, že v nejakom kláštore sestry bedákali, že kvôli rannej adorácii nestíhajú pracovať, starať sa o všetkých chudobných a chorých. Mali polhodinovú adoráciu, a tak sa sťažovali matke Tereze, nestíhame, musíme skrátiť adoráciu. A tak matka Tereza sa zamyslela, asi to aj premodlila a potom nariadila, od dnes sa budeme modliť celú hodinu. A sestry neskôr svedčili, že stíhali všetko oveľa ľahšie. Lebo modlitba, to stíšenie, nám dá viac sily, viac energie, akési lepšie usporiadanie času a potom to zvládame v živote oveľa ľahšie. A tým chcem ukončiť tento môj príhovor, jedna dôležitá maličkosť dnešného evanjelia. Totiž mnohí ľudia, špeciálne my katolíci, si myslíme niekedy, že potrebujeme veľa duchovných zážitkov, ale ostávame pri nich. Zabúdame na to, že Kristus potom nedovolil apoštolom ostať v tom duchovnom zážitku, ale povedal, choďte dole do života. Choďte robiť niečo praktické. Tam dole máte povinnosti. Nemôžete ostať iba na vrchu. Musíte zostúpiť do reality svojho života, aj do reality životov ľudí, ktorí žijú okolo vás. A to je posolstvo pre nás. Aby sme potom, keď niečo pekné zažijeme, vedeli ísť naozaj pracovať. Byť naozaj ponorený do tohto sveta, ponorený do svojich povinností, ale s Kristovým duchom. Milovaní bratia a sestry, máme rôzne etapy v našom živote. Niektoré sú ľahšie, niektoré sú oveľa, oveľa ťažšie. Pamätajme, že Boh nám chce dať zažiť seba, aby sme zvládli všetko v našom živote. Pamätajme tiež na to, že potom toho istého Boha máme do sveta priniesť. Amen.